asi v tejto by som. Máme pračku, elektriku, nemusím to tam drhnúť nejakej rieke a hej, je to teraz také jednoduchšie všetko, si myslím. Ja by som chcela žiť asi nejak začiatkom tých 90., možno 20. rokov. Myslím, že ako podľa toho, čo mi hovorili moji rodičia, tak mali lepšie detstvo, ako my máme teraz. Asi prítomnosť, alebo mám pocit, že to je asi taká doba rôznych možností, čo v minulosti nebolo možné. No tak v minulosti by som určite nechcela žiť, pretože by som sa sem určite nedostala. Tak, ja by som chcela žiť v budúcnosti, lebo podľa mňa tam problémy terajšej doby, čo máme teraz, sú akože už vyriešené. Ja by som teda chcela žiť v dobe, kde by neboli žiadne vojny a žiadne konflikty, pretože nechcem, aby sa ľudia navzájom na seba hnevali a robili si zle. Najlepšie, čo sa týka akože kvality života je v podstate v dnešnej dobe, takže 21. storočie. No, ja by som chcela žiť v tých 90. rokoch kvôli tomu, že mne sa strašne páči ten ako keby street style, čo oni nosili. Ja by som tiež chcela žiť v 90. rokoch, taktiež kvôli štýlu obliekania, ale takisto aj kvôli štýlu hudby, páči sa mi to a aj filmy z tohto obdobia sa mi veľmi páči, aj seriály. Tak v tých 80-kách, že by som sa narodila, lebo mne to príde, že oni majú také pekné detstvo, aj že ešte bez tých telefónov a elektroník. No tak ja by som chcela žiť v roku, ja vám poviem aj presne, ja by som chcela žiť ako 2007, lebo vtedy sa mi najviac páči ich štýl, ako sa obliekali, ešte preto, lebo vtedy moja najobľúbenejšia skupina bola ako najviac populárna. No a ja asi v 2000-ky, áno, pretože tiež súhlasím s tým štýlom, že to tam strašne aj ten vibe celý toho, aj koľko hviezd vlastne vtedy vzniklo a tak. No tak ja by som asi najradšej žila v súčasnosti, keďže máme veľa tých technológií dostupných a takisto čo sa týka možno aj možností na ďalšie štúdium, aj to cestovanie, že máme to naozaj voľne dostupné, aj keď sú tam rôzne tie chyby, ale tak to bolo v každej dobe, čiže tak